Vítam vás na dnešnom slávnostnom ukončení školského roka. Na našu slávnosť prijali pozvanie primátor mesta Štúrova, pán inžinier Eugen Sabo a predsedkyňa ZRPŠ, pani Magdaléna Sépová. Teraz poprosím našich prváčikov o krátky program. Prvácká hymna. Sláva nám, sláva nám, sme prváci, dobrí žiaci, nie nejakí darebáci. Učenie nás všetkých baví, lebo máme dobré hlavy. Nemáme strach ani tedy, zmýlime sa len niekedy. Dobrá vôľa, kamer láme, nusy spolu zaspievame. Sláva nám, sláva nám, my sme slávni prváci. Ďakujeme. O slovo požiadal primátor mesta Štúrova. Ďakujem pekne, krásny dobrý deň prajem, milí žiaci, vážení rodičia, vážení pedagogickí zamestnanci. Máme za sebou školský rok 2020-2021. Školský rok, ktorý bol mimoriadne náročný a mimoriadne nekonvenčný. Napriek všetkým tým výzvam a ťažkostiam ste to výborne zvládli. Všetci ste sa museli učiť, ako sa zorientovať v nových podmienkach, ako zvládať dištančné vyučovanie, ako vôbec nainštalovať počítač na tento účel, ako vôbec pripraviť učivo a ako vôbec zo strany rodiča dôverovať dieťaťu, aby to zvládlo všetky tie úlohy, ktoré tu boli. Nemysleli sme si to, že to bude trvať až takú veľkú a dlhú dobu. Nemysleli sme to, že niekedy chvíľami to bude bolieť, niekedy budú sprevádzať aj nejaké smutné momenty. Ale dúfam, že to všetko máme za sebou. Dúfam, že môžeme úplne zabudnúť na tieto ťažkosti. Dúfam, že máme pred sebou krásne letné mesiace, počas ktorého všetci si oddychnete. No a dúfam, že od toho septembra už iba bude tento rok iba spomienkou. Ja vám prajem v lete príjemný oddych, no a predovšetkým vám všetkým dobré zdravie. Ďakujem. Ďakujeme. Slovo odovzdávam predsedkyni ZRPŠ. Milí pedagógovia, žiaci, rodičia a hostia. 10 mesiacov ťažko skúšaného školského vyučovania pandémiou sa chýli ku koncu. Je tu záver školského roka 2020-2021. Opäť máme za sebou mnoho splnených úloh, náročné výzvy, neplné snaženia, ale aj usilovnej práce. Nemusím vám hovoriť, že najväčší pokrok urobili naši najmladší prváčikovia. Prelúskať sa abecedou, zvládnuť počítanie, písanie prvých písmen a to všetko v dištančnom vyučovaní. Prosím vás o potlesk pre našich prvákov, za ich úsmievnú, za ich nesmiernu snahu naučiť sa všetko nové, ale aj ich pani učiteľkám za trpezlivú a obetavú prácu. Aj celému pedagogickému zboru za trpezlivosť, snahu inšpirovať a motivovať žiakov k čo najlepším výsledkom počas tejto náročnej doby. Bez dobrej spolupráce školy a rodičov nie je žiadna výchova úspešná. A preto mi dovolte v tejto chvíli, aby som vám všetkým poďakovala za tú nesmiernu trpezlivosť a profesionálny prístup. S veľkým očakávaním pretáčame list v kalendári, kde nás vítajú a po ňom august, mesiace vašich letných prázdnin. Milí žiaci, o pár minút dostanete do rúk vysvedčenie za rok, za veľmi ťažký rok. Dúfam, že u viacerých bude prevládať pocit spokojnosti. Želám teda nám všetkým slnečné lúče, dni oddychu,
príjemné chvíle strávené s rodinou, kamarátmi a krásne letné dni. Pekné prázdniny. Milé deti, vážení rodičia a pedagógovia, opäť tu máme posledné júnové dni a s nimi aj vidinu krásneho leta a prázdnin. Čoraz teplejšie dni, toto naše stretnutie a vysvedčenia, ktoré o malú chvíľku skončia vo vašich taškách, sú znakom, že školskému roku 2020-2021 o chvíľu definitívne odzvoní. S učebnicami, ktoré vás 10 mesiacov sprevádzali na ceste získavania nových vedomostí, ste sa rozlúčili a o pár minút necháte za chrbtom školskú bránu. Začnú sa prázdniny. Čas, na ktorý sa všetci, ako sme tu, tešíme. Akokoľvek ťažký bol tento školský rok, je dnešným dňom zaradený do kategórie minulosť. Odborne história, ktorá sa môže vrátiť už len v spomienkach. Bol to veľmi náročný rok pre každého z nás. Niesol sa v duchu pandémie, usmernení, rúšok, respirátorov, očkovaní, ale i online vyučovania. Každý bude spomínať na niečo. Rodičia asi budú spomínať na neustále zmeny usmernení, kontrolu úloh či nedeľné testovanie. Dovoľte mi touto cestou poďakovať sa vám za vašu snahu, ochotu a spoluprácu. Bez vás by zrejme celé online vyučovanie len ťažko napredovalo. Robili ste nám, pedagógom, predĺženú ruku, ktorá striehla a opravovala nedostatky. Ďakujeme. Moje veľké ďakujem patrí pedagógom, ktorí za krátky čas sa zdokonalili v digitálnych technológiách. Ďakujem za vašu kreativitu, poctivú prácu a odvahu experimentovať. Lebo tento rok sme naozaj experimentovali. Všetky aktivity a súťaže sme prispôsobili aktuálnej situácii a možnostiam. Boli ste nielen pedagógmi, ale i psychológmi, často informatikmi, či len jednoducho náhradnými rodičmi, ktorí pomôžu, pofúkajú, poradia, či len vypočujú detský plač. Pokiaľ sme sa učili online, zatiaľ nepedagogickí pracovníci využili čas a skrášľovali školské priestory. Ďakujem im za odvedenú prácu. Spôsobili veľkú radosť, hlavne tým najmenším, keď sa vrátili do vymaľovaných chodieb školy. Milí žiaci, pre mnohých z vás bol tento školský rok pyžamový. Keď z bezpečia svojej izby v pyžamách z gamerských stoličiek ste sa denne od októbra do apríla pripájali na online hodiny. Občas strapatí, niekedy ospalí, ste plnili úlohy, odpovedali na otázky a počúvali výklad pedagógov. Svetlým momentom bol apríl, keď sme sa všetci mohli stretnúť konečne v triedach a vyučovanie nabralo na obrátkach a vrátilo sa do starých koľají. Nebolo jednoduché zvyknúť si opäť na školské povinnosti, no myslím, že môžem povedať, že ste to za pomoci vašich učiteľov zvládli výborne. Dôkazom sú naši prváci, z ktorých sa stali neskutočne usilovní a šikovní žiaci. O úspechu našej spoločnej edukačnej práci svedčia i skvelé výsledky v olympiádach a súťažiach napriek pandémii. Nakoľko je veľmi teplo, len prečítam najúspešnejších žiakov a ocenenia dostanú v triedach. Takže, v matematickej olympiáde boli úspešní v okresných kolách Roman Čiev, Andrej Ištol, Jakub Kalmovský, Adrián Lenkej, Dávid Patov, Juraj Šindler. V biologickej olympiáde boli najúspešnejší Sofia Farkáš, Sofia Patová, Juraj Šindár, Max Volažík. V geografickej olympiáde na okresnom kole boli najúspešnejší Máťaž Németh, Sofia Farkáš, Ronald Milo, Filip Macalák, Klaudia Šefer.
Pythagoriáde boli úspešnými riešiteľmi Tomáš Góra, Patrik Hromádka, Lukáš Macalák, Sofia Kardošová, Daniel Papp, Jakub Koreň, Nikola Stučný, Filip Macalák, Dávid Rafael Pato, Máťa Šnémet, Daniela Patová a Jakub Letrich. V olympiáde z anglického jazyka na okresnom kole bol úspešný Max Christian Volažík, Hayley Vera Vinson a na krajskom kole Julia Kentošová. Úspešní v Y-ke slovenčine hrou boli Juraj Šindár, Max Christian Volažík, Lucia Jamrišková, Bernadette Pickler, Rebeka Elzerová, Barbara Šnírorová, Alex Videlnica, Simona Chalnovská, Amanda Gubík, Sofia Farkáš, Máťa Šnémet, Anna Tótová, Sofia Patová, Daniela Patová. Tretie miesto na okresnom kole technickej olympiády získal Gabriel Bago. V súťaži Max úspešnými riešiteľmi boli Daniela Patová, Sofia Janzová, René Gábor Očovský. Okankovi boli úspešní Roman Čiev, Andrej Ištok, Máťa Šnémet, Alex Bidelnica, Filip Macalák, Nikolas Hajšman, Tomáš Góra, Lukáš Macalák, Sofia Kardošová. V prednese poézie druhé miesto na okresnom kole dosiahla Zara Rašlová. Športové súťaže tento rok vďaka pandémii bohužiaľ neboli. Cvičili sme vonku, v rúškach, v bublinkách, v skupinkách a preto za veľmi veľký úspech považujem, že sme získali olympijský odznak všestrannosť bronzový, a to Alexandra Jarošová, Rastislav Bičánek, Zoje Vrš, Barbara Čenge Odškají, Máté Sajko a strieborný odznak všestrannosti Jakub Chalnovský a Ronald Kováč. Poprosila by som pre týchto ocenených veľký potles. Ako vidíte, ani pandémia nezabránila tomu, aby sme sa zdokonalovali a dosiahli takéto skvelé výsledky. Tento netradičný rok mi dovolte rozlúčiť sa s vami netradične piesňou. One moment in time, jeden moment v čase. Milí žiaci, rodičia, pedagógovia, prajem vám aspoň jeden moment. Jeden nezabudnutelný, životný moment v čase prázdnin so svojimi rodinami, blízkymi. Prajem vám leto bez počítačov, prežite ho v zdraví a láske. Vnímajte krásy leta a buďte vďační za všetky pekné momenty, ktoré vám prinesie život. Krásne prázdniny a dovidenia. Thank you.